Ahojte, zdravím vás z posledného kola SPDH, ktoré sa koná na Kubínskej holi. Od rána prší a je celkom chladno, takže asi to budú mať zaujímavé. Ja som si tu minulý rok zapretekala v rovnakých podmienkach a bolo to veľmi ťažké. A ja mám zlomenú holenú kosť, takže som prišla aspoň poriadne zafandiť a dúfam, že to jazdci užijú, lebo bude to veľmi náročné. A to je odo mňa všetko, užite si pretek. Takže máme za sebou posledné kolo slovenského pohára na Kubínskej holi. Trať bola rozbitá miestami, bolo tam veľa blata, hore bola veľká zima, lebo pršalo a pocitovo bolo hádam aj okolo nuly. Mne sa jazdy moc nevydarili, tá prvá bola fakt strašná, to bolo voľa mi naozaj zima a bol som celý premrznutý. Na tej druhej už som sa viacej zohrial, išlo mi to lepšie, ale v poslednom lese už skoro na konci pri výjazde som obehol jedného jazdca. A popri tom, jak som ho obiehal, tak som sa bál, aby som ho netrafil, tak som išiel viacej okolo neho. Nemal som to najazdené, spadol som a tak mi ušlo víťazstvo o 4 sekundy. Ale celkovo som prvý, takže z toho mám veľkú radosť a vyhral som 3 zo 4 slovenských pohárov, takže to je výborné. Podarilo sa mi vyhrať aj tento závod, aj celkovo, začal veľmi rád. Podmienky boli masaker, pršalo celý deň, mrzli sme na lanovke pol hodinu, čo bolo dosť nepríjemné, ale však nejak sme to všetci zvládli a trať bola veľmi náročná. V semifinále pršalo trošku viac ako vo finále, tak to bolo lepšie, celku umývalo gumy. A trať sama o sebe aj na suchu je ťažká, už sa tu jazdí roky, je vymýtá, je strašne dlhá. Tým je to vlastne asi najťažšie tou svojou dĺžkou a fakt to preverilo si myslím, že každého jazdca. Myslím si, že podarený závod.